V Afrike raz jeden chlapík predával bejsbolové čiapky. Hej. Normálne mal taký stánok, šiator. bejsbolové, bejsbolové čapice. Bejzbolové, jo. My to v Čechách nehráme. Vy to nemáte? Ne, vy máte -ne. softball. No tak teda predával tie bejzbolky a keď tak predával tie bejzbolky, mal ich tam kopec, tak zaspal. A keď zaspal, prišli opice a všetky bejzbolky, ktoré tam mal, si dali na hlavu a vyliezli na strom. <laughs> a teraz pozera na tie opice a vraví, že dajte to späť. A nie, proste robili tam čo? Tak potom mu napadlo, že opice zvyknú opakovať po ľuďoch. Tak začal takto bubnovať. A tie opice začali bubnovať. Začal takto robiť. A tie opice takisto na tých stromoch takto. A potom hodil svoju bejzbolku. A všetky opice hodili bejzbolky dole. Tak ich teda pozbieral. A o 50 rokov na tom istom mieste jeho právnuk, právnuk, predával takisto bejzbolky. A stalo sa úplne, že to isté. Zaspal, prišli opice, pokradli mu všetky bejzbolky. Zasa boli hore na tých stromoch pozerá a vtedy si spomenul na svojho pradeda, ak mu hovoril, že raz dávno, pred 50 rokmi, jak mi to vravel, že mi ukradli tie opice, tie bejsbolky, tak spravil to isté. Začal bubnovať takto, opice takisto, takto. Začal búchať s nohami, opice takto. Hodil čiapku, opice nič. Hodil čiapku, opice nič. A ten veľký opičák mu hovorí, a ty si myslíš, že my sme nemali pradedu?